Ahojte, dnes by som vám chcela ukázať, ako si umývam parochňu. Budete potrebovať šampón, kondicionér, po prípade masku a na záver určite olejček na vlasy. Budete potrebovať jednoducho to isté, čím si umývate svoje vlastné vlasy. Používajte prípravky, ktoré vlasy nezaťažujú, ktoré vlasy vyživujú. Najideálnejšie bolo, keby používate prípravky, ktoré neobsahujú sulfáty, parabény a iné vlasu neprospievajúce látky. Keď budete umývať parochňu, snažte sa umývať parochňu tak, aby sa čo najmenej šúchala, aby ste ju čo najmenej zauzlovali. Jemnými pohybmi zhora nadol sa snažte tam votreť ten šampón, tú masku. Jemnými pohybmi zhora nadol sa snažte vypláchnuť tú parochňu. Ak sa dá, tak nechajte parochňu vyschnúť na vzduchu prirodzene. Ak vám to súri, samozrejme kľudne ho vyfénujte alebo vyfúkajte, ale snažte sa čo najmenej nejako upravovať teplom tú parochňu. Takže poďme na to. Takže takto vyzerá umytá a vysušená parochňa. A v ďalšom videu by som vám chcela ukázať, ako si upraviť tieto predky, aby pôsobili trošku prirodzenejším dojmom. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.